Tak čaute, ja som Samo, ja som tu z týmu Realtopia. Okrem mňa na tomto projekte pracoval minulý rok aj Michal Hronec ako game designer, Patrik Majer ako grafik a ja ako programátor. Základné info, vybrali sme si na začiatku roka tému For Change, čiže niečo s recyklovaním. Túto tému sme pojali ako 2D top-down stratégia s elementami RPG a resource managementu. To je obrázok, ako vyzerá finálna verzia. Niečo o príbehu. Takže hra sa odohráva v roku 2123, kedy už posledné časti ľudstva prežívajú iba v malých ekologických takých skupinkách, lebo po veľa ekologických katastrofách už väčšina ľudstva vyhynula a poslední vedci z týchto skupiniek sa snažia vytvoriť taký prístroj, ktorým by poslali do minulosti správu o tom, aby sa ľudstvo zmenilo. A vy ako hráč máte postaviť raketu s týmto prístrojom na sebe, vyslať ju do vesmíru a tým zachrániť ľudstvo. Trochu o mechanikách. Veľká časť našej hry je objavovanie, kde hráč prechádza veľmi veľkým svetom a objavuje suroviny a rôzne pozostatky z tej starej civilizácie. Ďalej, tieto suroviny sú v hre 3, drevo, železo a plasty. Hráč ich nachádza vo forme spadnutých stromov, veľkých plastových skládok, starých aut alebo rozbitých mikrovlniek. Následne, teda zbieranie týchto surovín, na zbieranie týchto surovín hráč používa robotov, ktorých posiela na tieto suroviny, aby ich zrecyklovali a následne dostali do jeho základní, kde sa mu pridajú do inventára. Ako vidíte, títo roboti najprv prídu k tej surovine, počkajú tam alebo zrecyklujú ju tam a potom ju následne dajú teda hráčovi do inventára. Management týchto surovín, hráč po tom, čo získa tieto suroviny, má veľmi veľa možností, ako ich môže využiť. Môže vyskúmavať nové technológie, napríklad nové budovy alebo nových robotov, môže upgradeovať už existujúcich robotov, napríklad ich rýchlosť alebo koľko ich môže mať a môže tiež stavať nové budovy, včetne tej rakety a teda dokončiť hru. Využitie týchto surovín, tu je ukázané, na to sú aj modrí roboti, špecializovaní, rýchlejší, ktorí môžu tieto suroviny doručovať do týchto budov rýchlejšie a tým urýchľujú hráčovi hru. Development tejto hry. Na začiatku keď sme začínali úplne od nuly, tak prvá vec, ktorú sme museli spraviť, boli tzv. Gesta, pretože sme chceli mať viacero spôsobov, ako hráč môže interaktovať s hrou. A keďže náš engine, alebo to prostredie, v ktorom sme vyrábali hru Unity, nemalo žiadnu podporu pre nič také, museli sme všetko robiť od spodu. Takže spravili sme systém, ktorý teda dokáže zistiť, či hráč ťukol raz na obrazovku, dvakrát, alebo či poťahol s prstom, alebo či bolo viacej prstov na obrazovke a kde sa práve nachádzali. Následne sme vytvorili kameru, teda s ktorou hráč mohol pohybovať a vďaka ktorej sa pohyboval po svete. Ďalej jednotky. Vytvorili sme jednotky, ktoré hráč mohol ovládať pomocou jednoduchých ťukov a mohol im hovoriť, aby išli na jednotlivé suroviny a mohli ich ťažiť, alebo mohol im povedať, aby už dodávali tieto suroviny do napríklad rakety. Následne sme vytvorili svet, teda, v ktorom hráč sa mal pohybovať. Rozhodli sme sa, že spravíme nekonečne generovaný svet z náhodného šumu. V tomto svete sme tiež vytvorili tie suroviny a áno, sme vytvorili tieto suroviny, ktoré hráč môže nachádzať a ťažiť a tým postúpiť cez hru. V polke developmentu okolo januára sme zistili, že naša hra nie je až taká skvelá, keď sme ju prvýkrát dali dohromady a bežala na menej ako 10 snímkov za sekundu, keď bolo viacej než 10 jednotiek na obrazovke, tak sme sa vrhli na optimalizáciu. Vytvorili sme systém, kde samotné jednotky nevskúšali ísť každý jeden snímok, ale prepočítali si cestu vopred, čo nám ušetrilo toľko resursov, že sme mohli mať až 10 000 jednotiek zároveň na obrazovke. Posledné omáčky.
polovicu asi developmentu sme strávili na vytvorení UI, zlepšení grafiky a takých posledných veciach ako nastavenia, tutoriály a menu. Toto nám bohužiaľ zabralo najviac času, keďže to bola veľmi monotónna práca a dosť nás to demoralizovalo a našťastie sme sa cez to dostali a hru sme dokončili.